Ahojte. Ahojte. No, počasie síce dneska nie je nič moc, ale my sme sa napriek tomu rozhodli, že sa vyberieme na najvyšší vrch Liptovskej časti hlavného hrebenia Veľkej Fatry. Veru, tak a pôjdeme do výšky 1567 metrov. Má to síce len 6 kilometrov, ale prevýšenie je to celkom výrazné, takže treba by nám to malo, povedzme, že 3 hodiny a niečo. 3 hodiny a niečo je krásny plán. Nevieme síce, koľko je hore snehu. Tu na mieste, kde sa nachádzame, je toho celkom dosť. Takže, ak by sme sa už nikdy nevideli... Ale my sa uvidíme. Ale ak by sme sa náhodou už nevideli, tak sledujte aspoň naše videá, ktoré sme už natočili a stlačte tlačidlo subscribe. Vrchol, na ktorý sa dnes vyberieme, sa volá Rakitov, nachádza sa v okrese Ružomberok a patrí do katastrálnych území obcí Ľubochňa a Liptovské Revúce. Výborne. A svahy Rakitova z jednej strany klesajú do Teplej doliny a Veľkej Rakitovej doliny a z druhej strany je to dolina Ľubochňanska. Ľubochnianska, je to dolina Ľubochnianska. No a na hlavnom hrebení sa z jednej strany môžete pozrieť na minčol, ktorých je na Slovensku strašne veľa, a na druhej strane hrebenia je Tanečnica. To je také pekné. To je kopec s krásnym názvom, veru. No, a ako sa my na ten Rakitov dostaneme? Poďme na to. Najkratšia trasa je od horskej Zotavovne Smrekovica. Je to po zelenej turistickej značke a hore ste za 2 hodiny. Potom viete ísť z obce Liptovské Revúce po červenej turistickej značke až po sedlo pod Čiernym kameňom. Tam sa napojíte na zelenú a hore ste za 4 hodiny. Po spomínanej červenej turistickej značke sa viete dostať aj na Plosku, kde my sme už boli, natočili sme video, takže si ho nezabudnite pozrieť. A v sedle pod Ploskou, do sedla pod Plosku sa viete dostať aj po žltej turistickej značke z časti tzv. Vyšná Revúca. A tam sa napojíte opäť na zelenú turistickú značku a prejdete sedlom pod Čiernou skalou a hore ste cubidup za 5 hodín. Paráda. My sme začali na žltej turistickej značke v Hajovni pod Teplou dolinou a Teplou dolinou sme sa dostali teda tou žltou značkou až k útulni Limba. Áno. A odtiaľ kúsok pôjdeme ešte hore. Po žltej? Po žltej predsa len. Až do sedla, severného sedla Rakitova. Áno, presne tak, a tam sa napojíme na zelenú. No a ako sme už v úvode spomínali, táto trasa by nám mala až na vrchol trvať asi 3 hodiny. No, uvidíme, je to dneska také čarovné, záhadné, takže ideme na to. A vy nás sledujte. Rakitov patrí vďaka výhľadom k obľúbeným cieľom turistov. Vďaka značnej nadmorskej výške a polohe poskytuje výhľad na mnohé okolité pohoria. Mimo veľkofatranských vrcholov vidieť Malú Fatru, časť Chodských vrchov, Vysokých i Nízkych Tatier. No a tiež Polanu, Štiavnické vrchy, Babiu horu a ponad Strečiansku úžinu výnimočne aj Moravskoslezské Beskydy s Lisou horou.
A ak pred turistikou preferujete lezenie po skale a s poriadny výšok sa vám nekrúti hlava, navštívte Via Ferrata 2 veže, ktorá sa nachádza nad obcov Liptovská Revúca. Nájdete tu vyznačené cesty s rôznym stupňom obťažnosti od ľahších ABC až po technicky náročnejšie C a D. Najvyšší bod Ferraty ponúka krásne výhľady na okolité vrchy Nízkych Tatier, Končitu, Malý Zvolen a Čiernu horu a tiež Veľké Fatry na Križnu a Frčkov. Súčasťou Ferraty je aj naučný chodník s informačnými panelmi, plný zaujímavostí o miestnej faune a flóre, lesníctve, ako aj o pohybe na Ferrate. Ale pozor! Naučný chodník a Ferrata sú každoročne dostupné od 15.6. do 31.1. Pohyb v exponovanom teréne je dovolený hodinu po východe slnka a až do hodiny pred západom slnka. Horská útulňa Limba dostala svoje krásne meno podľa vzácnej borovice limbovej, ktorá tu rastie a chráni chatu pred rakitovskými lavinami. Útulňa s celoročnou prevádzkou a kapacitou 15 lôžok je postavená v prekrásnom prostredí. V blízkosti jazierko, posedenie, ohnisko aj studnička.